Ahojte, máme tu takú menšiu skincare. Prvýkrát už som sa natáčala na YouTube, ale som mala u kamarátky som bola a natáčali sme, ako sme sa tam hrali diskotéku, ako keby sme mali takú menšiu. Idem si teraz urobiť takú menšiu skincare, ale takú menšiu, hej. Začnem týmto, ako prepáčte, že ja som trošku taká ešte menšia a neviem, ak sa volajú skôr žiadny produkt, neviem, ak sa volá. Takže začneme týmto a to je na odstraňovanie všelijakých flákov a takého. A ja si to dávam na pehy, pretože ja ich mám fakt veľké. A nechcem ich mať, mne sa vôbec nepáčia. Takže ďalej si tam aj toto. Tak, teraz si dám tento krém. Je to fakt taká maličká skincare. Dúfam, že to dobre hovorím, lebo ja som si toho dala moc. A snáď to tu nejako rozotrem. Ja som si mala dať čelenku, ja som si ju nedala. Som si nedala svoju čelenečku. Svoju milovanú čelenku som si nedala. Som zabudla a ani ju tu nemám nikde. Takže hovorila som, že to bude maličká skincare a idem si dať make-up. Ahojte. Čauky.